Máte zápal. To by sme mali zvládnuť antibiotikami. Na deň 2 dostanete kyslík a CT mozgu je v poriadku. A neurologické vyšetrenie v norme, labáky v norme a po správnej resuscitácii máte zlomené 3 rebra. A to buďte rád. Mali ste obrovské šťastie. Bol to doslova zázrak. Život je zázrak, pani doktorka. Áno, život je plný vecí, ktoré sa podobajú na zázraky. Škoda, že sú nám niekedy upierané. Braňo, toto fakt nerieš, dobre? Prevezieme vás na izbu a necháme si vás ešte pár dní na pozorovanie. Som v poriadku, v úplnom poriadku. My vám veríme, ale bude tak, ako povedia ženy. Na túto pani treba špeciálne dohliadnuť, dobre? Ešte spí a o chvíľu prídu policajti. Musíme dávať pozor, lebo je dosť možné, že sa tu objaví človek, ktorý ju mlátil. No, tak dostaň po pankovi. Vidíte? Vidíte, Valinka? Čo sú tí chlapi schopní? Ja to stále tvrdím, to je normálne šialené. Akurát hovorím pani Valinke, že to, čo robia niektorí chlapi, si fakt koledujú. Už od školy, keď som videla film Sex Misia, som si predstavovala, že by som žila v takom svete. Bez mužov? No tak nie, úplne bez mužov, ale niektorým ženám by bolo naozaj lepšie bez nich. Ako v tom filme? Sex Misia, hej? Tam ale určite aspoň malý sex.